Ďalší vzorový dom, ktorý tu nám máme v Lasite, je to Murano 3, je to novinka, ktorú sme predstavili už v roku 2024, poďme ďalej. Dá sa takto vkusne zapraviť krásne hliníkové sklá s dvojitým izolačným sklom. Nech sa páči, máte takýto úžasný priestor, či už ako letnú kuchyňu, alebo váš záhradný ateliér. Pôjdeme ďalej. Ako ďalšie krásne priestory, ktorú tu vidíme, nádherná spálňa pre vás. Romantika môžete si užiť. A vaše deti môžu ísť sem hore. Toto je ich kráľovstvo. Takže tu na hore 1-2 postele, vyvýšené podkrovie. Pokiaľ by ste chceli, je tu možnosť zvýšenie celej tejto stavby o 1-2 šáry, to znamená zhruba 25 cm, tak, aby ste hore získali ešte viac buď úložného priestoru, alebo priestoru pre vaše deti. Prípadne, pokiaľ sa rozhodnete túto stavbu zatepliť, aby ste sa dostali trošku vyššie a bolo to pre vás komfortnejšie. Takže v prípade záujmu pri montáži vieme aj toto spraviť. Pokiaľ prejavíte záujem, zvýšime to a bude to skvelé aj pre vás.